Ahojte priatelia, zdravstvujte druzia. Dnes vás chcem zoznámiť s jedným zaujímavým automobilom vyrábaným MZMA moskovskom závode malolitrážnych automobilov. Volá sa Moskvič 407. Zaujímavý je tým, že Moskvič 402, 407 a 403 sa vyrábali dohromady 8 rokov. Moskvič 402 začali vyrábať v roku 1956. V roku 1958 sa začal vyrábať Moskvič 407. V roku 1962 začali vyrábať Moskvič 403. Zaujímavé je to tým, že keď si zoberieme, koľko sa vyrábal napríklad Moskvič 412, prakticky 30 rokov, karoséria tohto Moskviča sa začala vyrábať v roku 1956. Navrhli ju dizajnéri, ktorí pracovali na dizajne Volgy 21, preto sa toto auto ľudovo nazývalo aj Malá Volga. Na karosérii sa menili v priebehu rokov len niektoré drobnosti, ako napríklad bočné lišty, ktoré sa montovali od 59. roku. Klíny z nárazníkov zmizli v 1962 roku. Najviac sa ale zmenilo pod kapotou. Do Moskvičov 407 sa montoval motor s objemom 1358 kubických centimetrov o sile 45 konských síl. Maximálna rýchlosť tohto auta bola 115 km za hodinu. Autá sa časom modernizovali a to bolo šťastie pre majiteľov týchto Moskvičov. Mohli si autá sami modernizovať doma v garáži. Preto je dnes problém nájsť tento Moskvič v pôvodnom stave bez modernizácií. Vyrábali dokonca motor špeciálny z Moskviču 408, ktorý sa dal namontovať do tohto auta. Mal označenie 408S. Tento motor bol prispôsobený tak, že pasoval bez problémov do týchto Moskvičov. 1. decembra roku 1960 začali montovať MZMA prvýkrát v histórii štvorstupňovú prevodovku, a to práve do Moskviču 407. Plynové lánko spojené s pedálom sa montovalo do konca novembra roku 1960. V roku 1960 bol vyrobený aj tento Moskvič a bolo ich vyrobených 64 000 kusov. Z toho viac ako 20% išlo na export. V roku 1961 už bolo vyrobených 75 000 kusov. Na export išlo viac ako 30%. Prakticky na export išlo 40% produkcie týchto aut. Autá, ktoré išli na export, boli dvojfarebné. Prechody medzi farbami oddelovala lišta. V strede októbra 1963 bol vyrobený posledný Moskvič 407. Vyrobených bolo od roku 1958 do roku 1963 359 980 kusov Moskvičov 407. Priatelia, poďme sa pozrieť donútra, do auta. Ako vidíte, rýchlostná páka je za volantom. Je už 4-stupňová. Keď sme auto kupovali, dostali sme k autu aj pôvodnú 3-stupňovú prevodovku. Volant je už menený, není originál pôvodný. Ten sa rozpadol. Plasty okolo prístrojovky pôvodné. Rozpadávali sa preto, lebo v Sovietskom zväze do týchto plastov pridávali kostnú múčku. Autorádio není pôvodné, ale máme, k autu je pôvodné autorádio. Dostali sme. Čalúnenie pôvodné, okrem čalúnenia dverí, stĺpikov bočných a zadných stĺpikov. Poďme sa spolu pozrieť do motora. Na týchto autách je zaujímavé to, že kapota motora a kufor sa otvárali z pravej strany auta z toho dôvodu, aby vás nezrazilo na ľavej strane auto. Kapotou je prakticky všetko pôvodné. Karburátor naviazaný s filmovým pedálom je na lánko. Ťahlasu tu není. Chladič je pôvodný. Zvonku, čo není pôvodné, sú akurát tak smerovky. A rániky predných svetiel, tí sú z Moskviču 408. Ešte taká informácia tej vlajke.
Údajne tá hviezda je zo striebra. Na Moskviče sa zrkadlá spätné nemontovali, tí sú domontované. Ani na jeden Moskvič nedávali spätné zrkadlá, antena nie je pôvodná, tu už sme dávali my. Toto auto je v pôvodných farbách, pôvodná farba takto vyšlo zo závodu. Dlhé roky stálo, znila mu benzínová nádrž, má druhú benzínovú nádrž, tá je menená. Inak už ste sa mohli stretnúť s týmto autom. Na autosalóne v Nitre sme ho vystavovali. Tam ste ho mohli vidieť. Pneumatiky má ešte pôvodné sovietské a aj rezerva bola ešte pôvodná sovietská. Sú síce v strašnom stave, ale sú ešte originál pôvodné. Moskvič 407 sa označoval medzi lištami na prvom blatníku nápisom 407. Moskvič 403 už tam mal nápis 403. Moskvič 402 nemal lišty. Ak by ste videli Moskvič 402 s lištami, tak už je to dorobené. No a tuto samozrejme ostrekovači čelného skla byť nemajú. Moskvič 407 nemal ostrekovače čelného skla. Stierače sú do 412. Merovky na Moskviču 402, 407 zapínajú tuto,